Ahojte, volám sa Aďa Tomeková. Srdečne by som vás chcela pozvať na charitatívne podujatie s názvom Na kose proti rakovine, ktoré sa uskutoční 24.8. v Smoleniciach. Predstavím sa vám aj ja so svojimi psíkmi, s Terým a Lunou, kde vám predvedieme pár tanečných choreografií. Veľmi sa na vás tešíme, budete aj vy podporiť skvelú vec. Ahojte! Don't give me a smile.